Máte rozhodnuté dve veľmi dôležité veci ešte predtým, ako sa pustíme do svojho príbehu. Vieme, aký má mať žáner a v akej forme ho chceme písať. Ale čo ak ešte nemáte ani prvotný nápad? Zdá sa vám, že som predbehla udalosti? Nie. Ak minimálne viete, čo je váš obľúbený žáner, ktorý by ste sami chceli písať a zároveň viete formu, tieto dve rozhodnutia vám pomôžu aj pri samotnom zbieraní nápadov. Respektíve viete, ktorá inšpirácia je pre vás vhodná a na čo sa vlastne zamerať. Nestane sa vám, že naberiete kopec inšpirácie zo všetkých strán a keďže všetko bude tak úžasné a zo všetkého budete mať motýle v bruchu, rozhodnete sa tie nápady nakoniec jeden po druhom všetky doslova vtlačiť do svojho diela. Nechajte si niečo aj pre ďalšiu knihu. Knihe môže uškodiť aj to, že zanechá čitateľa doslova prejedeného rôznymi informáciami a dojmami. Všetkého veľa škodí. Treba si osvojiť aj umenie selektovať a schopnosť vzdať sa niektorých skvelých nápadov. Občas prichádza nápad na knihu celistvo. V istej chvíli si uvedomím, že chcem, aby bola moja kniha presne o tomto a o tomto. Nosná téma mi je od začiatku jasná. Tvrdím nosná. Nie celá zápletka. So zápletkou je to celý proces, o ktorom si povieme neskôr. Inokedy zachytím útržok nejakej konverzácie, vynorí sa predo mnou úžasná hlavná postava s určitým výzorom a špecifickými povahovými črtami, alebo to je najčastejšie, sa mi sníva o nejakej zaujímavej situácii, ktorá mi utkvie v pamäti, pretože je tak silná, že mám odrazu chuť vôkolo nej vyskladať celú knihu. Základ knihy častokrát vzniká z vyskladania rôznych nápadov, pocitov a krátkych scén, ktoré nám dlhé týždne predtým, ako si sadneme za stôl, behajú po rozume. Toto obdobie ja osobne nazývam kvasenie príbehu. Začiatky chcú svoj čas, príbeh sa musí ukázať. Nerobte základnú chybu. Nesadnite si k písaniu hneď, ako sa začnú vynárať nápady. Inak sa veľmi rýchlo dopracujete k prvému spisovateľskému bloku. Najprv nápady zbierajte. Moja rada? Nikdy sa nikam nepohnite bez malého notesu a pera. Akúkoľvek inšpiráciu si okamžite zapíšte. Akýkoľvek fantasmagorický sen si zapíšte. Rozobraný na drobné z neho napokon môže byť zlatý grál. Nerozpakujte sa zapisovať si zaujímavé príhody, ktoré vám rozpovedali vaši známi. Dokonca aj tie menej zaujímavé, ktoré by mohli mať potenciál, ak by sa nejaká drobnosť odohrala úplne inak. So zapisovaním cudzích príhod to majme však nastavené tak, že kým nám to priateľ alebo známy vyslovene nedovolí, neopisujme ich od slova do slova. Ja to robím tak, že keď ma niečo veľmi zaujíma, pretože ako sa hovorí, život je najlepší scenárista, aby som sa nikoho nedotkla, mením základné body vypočutej príhody, poprípade ju celú otočím akoby naopak. Boli by ste prekvapení, aké pointy sa vám ukážu, keď niečo prepisujete doslova na ruby. Pri mojej prvej knihe zo série Haďom zámku som sa dopustila chyby. Neviem, na čo som vtedy myslela, ale možno som pri písaní ani neverila, že ma raz niekto vydá. Je v ňom určitá scéna, síce vedľajšia, ale aj tak, ktorú som opísala presne tak, ako mi ju rozprávala jedna známa. Doteraz ma to mrzí a doteraz nerozumiem tomu, ako je možné, že mi to u nej prešlo. Ešte raz prepáč. Máme teda notes a zapisujeme si všetko, čo je len trochu originálne, vyvolalo v nás pôsobivú emóciu alebo by sa dalo pretvoriť na zaujímavú scénu. Prečo si zapisovať doslova všetko, vysvetlím v inej časti kurzu, keď sa dopracujeme k samotnej osnove príbehu. Poďme na výlet do múzea, vyrazme si do vedľajšieho mesta, zostavme si na Pintereste nástenku, na ktorú si pripneme všetky atmosférické fotky, ktoré nás zaujali. Skrátka, zistíme, aké reálie sú pre náš príbeh tie pravé a nasávajme atmosféru miesta. Pinterest rozhodne odporúčam. Mnohým z nás sa otvorí fantázia, keď vnímame vizuál, pri ktorom sa nám tají dých. Hovorí sa, že by sme mali písať o tom, čo poznáme, ale keď ide napríklad o žáner fantasy, nie vždy to môže platiť.